Ďakujem. No, takže prvý súbor oceníme ktorý, takže oceníme najprv pani Hanesovú. Ja si myslím, že pani Hanesová si zaslúži naozaj obrovský potlesk. Ako druhý bude ocenený kolektív Krivánčan. No a pokračujeme ďalej. Bude kolektív z Očovej, potlesk pre Očovú. Kolektív Korytárčan. Oceníme aj kolektív Javorinka. Ocenenie nebude chýbať ani Viňovčianka. No a samozrejme, že ocením aj domáci kolektív Senior Detva. No a kým Jožko Uhrin prevezme nejaké to ocenenie, počkáme chvíľočku, vyboskala sa, dúfajte, že nie, lebo chlapi podávali ruku. Tak si zaspievame spoločnú pieseň, všetci dôchodcovia seniori prítomní. Takže prenechávame miesto Jožkovi a všetkým, kto má chuť spievať. Ďakujeme pekne, vidíme sa potom všetci o rok. Ďakujem pekne, takže poprosím vedúcich kolektívov, môžu postupne prejsť k svojim
kolektívom, no a povieme si nejaké organizačné veci, pôjdeme postupne